sa postavím, tak začnem. Kedy? Čo? Vraveť aj, hovoriť aj rozprávať. Hej, a tak už by Hej. si sa mohol postaviť, aby si išiel domov, Piggy. Ja Budeš tu nemám, spať? ja nemám domov. A kde bývaš? Nevadí. Tak ty si puk, Piginko. Nie. A čo si? Ešte nezačni so mnou rozmýšľať. Prečo? Lebo ty máš svoj život. Aj ty? A ja. A tak prečo Máš sa... americkú? Takže prečo rozmýšľaš o mne, keď máš aj ty príbeh? Čo? Nič. To A ako? máš americkú? Nie, povedal som nič. Už IGV. Ťa Nevadí. vytáča, čo Piggy? Nevadí, začnem. Kedy? Začni. Piginko. Už, Nie. Čo? Už je dosť. Džu. Ako? Nie. Už je dosť, Piggy. Hej. Mám sa postaviť už zakedy. Už by si sa mohol aj Už ideme spať. aj my, hej, tak poď aj ty. Hej. Iba aj ty, Piggy. Mám sa postaviť? Hej. No, postav sa. Nechce to. Jak chceme. Á, postav sa. Chceme, Piggy, aby si sa už Neveríme, že sa postavil. postavíš. Hej, my ti neveríme, že sa postaví.